Na čo ale prechádzame teraz je OKTAGON 42 a tu sa pozrieme aj na niekoľko zaujímavých štatistík z tohto turnaja. OKTAGON sa teda po dlhšom čase vrátil do Bratislavy, bolo to viac ako 500 dní od posledného podujatia. To bol ešte ten gala večer, kde mali spolu zápas Ivan Buchinger a Vojto Barborík o titul Pérovej divízie. Celkovo to bol 7. MMA turnaj OKTAGONu v Bratislave, čo je po Prahe a Brne najvyšší počet podujatí v jednom meste, ale nerátam do toho tie undergroundové turnaje, vyslovene tu rátam len, len tie MMA podujatia. to bol teda turnaj číslo 7. Keď by vás ešte zaujímalo, tak v Bratislave už sa konal OKTAGON 2, OKTAGON 4, 9, 12, 14, 27 a toto bol teda turnaj s poradovým číslom 42. Čo sa týka Obsadenia karty. Tam bolo zaujímavé, že sme videli na turnaji, ktorý sa konal na území Slovenska historicky najmenej slovenských bojovníkov, aj keď treba poznamenať, že nebolo to úplne schválne a keď sa pozeráte teraz aj na ten originálny plagát k podujatiu, tak vidíte tam t z hlavné hviezdy, pôvodne plánované hlavné hviezdy, Barborík s Buchingerom, tak tí už dávnejšie mali oznámené, alebo bolo pri nich oznámené, že majú zdravotné problémy a nebudú sa môcť tohto turnaja zúčastniť ako aktívni zápasníci a na ich návraty som naozaj veľmi zvedavý a, a Vojto Barborík je stále pre mňa m, najzaujímavejší súper pre Lozena Kejtu, ale ku Kejtovi neskôr, najskôr ešte k tej štá... Kartovke. najviac bojovníkov malo na karte Česko, a to štyroch, keďže tam rátame aj Mareka Bartla, ktorý síce dlhodobo žije a trénuje v Bratislave, ale stále oficiálne reprezentuje Česko. No a potom ešte tam mala aj Brazília svojich dvoch zástupcov, po troch tam boli Slováci, ďalej aj Nemci a rovnako aj Angličania, ktorých tam tiež teda malo byť viac, ale vieme, že na poslednú chvíľu odpadol zápas medzi Luisom a Šeberom. Potom taktiež po jednom zástupcovi tam malo Belgicko, Moldavsko, nám USA a rovnako aj Norsko. A svoj debut v organizácii tu absolvovali viacerí bojovníci a z 20, ktorých sme videli stať v klietke až 9 vôbec po prvý raz zápasili pod farbami organizácie OKTAGON. Ďalej videli sme teda celkovo 10 zápasov, ale jeden z nich bol narýchlo dohodnutý undergroundový zápas potom ako odpadlo niekoľko duelov v tých posledných dňoch v piatok a v sobotu. Potom z výšných 9 zápasov už oficiálne profesionálne pravidla MMA a z nich sa väčšina 5 skončila na body a všetky 4 ukončenia boli na technické KO a nevideli sme teda žiadnu submisiu. Katarína Davizda to je zaujímavé meno, pretože jednak má to už samozrejme 3 -0 v oktagone a ten titulový zápas už pre ňu musí byť ďalší na rade, ale ona predviedla aj jedno z najneskorších ukončení v histórii trojkolových zápasov v Oktagone a myslím si, že to bolo aj najneskoršie ukončenie v rámci ženských duelov vôbec, pretože ukončila to až úplne na konci tretieho kola a oficiálne teda 18 sekúnd pred koncom zápasu. Nerátame tam samozrejme tie kolové súboje, to sú samostatná kategória, ale v tých trojkolových zápasoch jedno z najneskorších ukončení a pre Dalizdu to bolo zároveň prvé víťazstvo na technické KO v kariére a celkovo iba druhé pred limitom. To predošle bolo na submisiu. Niko Samsonice. Zaujímavé je, že po prvýkrát v kariére vyhral na boli. Všetky predošlé víťazstva mal pred limitom zápas ktorý spôsobil celkom určite najväčšie diskusie Prečo asi? Pretože sa to skončilo remízou a to je vždy diskutovaný výsledok. Rok versus Lima. Pokojne mi môžete napísať, ako ste vy videli tento zápas, aký verdikt by ste tam možno vy najradšej videli, či to malo byť víťazstvo Limu alebo oprávnená remíza, prípadne či niekto videl aj víťazstvo Šema Roka. No ale na druhom turnaji po sebe sme teraz videli remízu, čo sa myslím stalo vôbec prvýkrát v rámci oktagonu a bola to celkovo šiesta remíza, ktorú sme doteraz videli na turnajoch oktagonu. Opäť ale pre istotu pripomeniem, že do týchto štatistík počítam iba MMA zápasy a nie teda undergroundové alebo iné pravidlá. No a čo sa týka tých remíz, ktoré sme videli predtým, tak ešte pre zaujímavosť, tie predošlé remízy boli v zápasoch Poborský Lejsek, Hošek Meliš, Tripšanský Kvapil, Salčak Tomčak, Fošum Hajdar Pašič, no a naj teraz najnovšie aj Rok vs. Lima. To je tých 6 remíz, ktoré sme videli na doterajších podujatiach Oktagonu. Čo je však absolútne unikátna zhoda okolností, tak pre Limu to bola druhá remíza po sebe a to ani nie v priebehu dvoch mesiacov čo sa akože fakt nevidí často a trošku našľak trafenie pre Artura Limu no a vlastočepo Cowmen event čo k tomu povedať naozaj čo k tomu povedať tí čo ste sledovali tak videli ste že vlastočepo je jednoducho vlastočepo typický Čapo, šialený zápas Neskutočný obrad a štatisticky vôbec po prvý krát, čo Vlasto Čepo ukončil zápas v druhom kole. Doteraz mal, keď zvýťazil samé ukončenia v prvom kole, ani raz teda na body a Vždycky, keď išiel do druhého kola, tak tie predošlé zápasy prehral. Mal to v nich 0-2, najskôr proti Strelčíkovi, potom na body teda prehral s Dos Santosom na pôde DFN minulý rok. No a teraz teda prvýkrát vyhral zápas, ktorý išiel do druhého kola a rovnako získal aj druhýkrát Tipsport bonus za výkon večera. Aj ja keď už hneď v klietke aj sympaticky hovoril o tom a pozýval teda ľudí, aby, aby prispeli aj na ten charitatívny projekt, ktorý má OKTAGON rozbehnutý. Takže v tomto prípade veľmi sympatické z jeho strany a rovnako tie jeho pozapasové rozhovory sú už naozaj pomaličky, pomaličky legendárne a je vidieť, že aj on sa v nich cíti už naozaj, naozaj komfortne. Poďme aj na hlavný zápas večera. Povedal som pár mesiacov späť. Po tom víťazstve Lozena Kejtu nad Barkom, že to je podľa mňa najlepší zahraničný podpis, ktorý sa Octagonu určite podaril a som o tom už úplne presvedčený. Lozen Kejta bola fenomenálna investícia a v tomto smere klobúk dole, že ako dokázali, sa dá povedať, vyskautovať Lozena Kejtu, ako im tento krok vyšiel. Spomnite si ešte raz, že pred tým zápasom s Karolom Ríšavým sme o ňom dokopy nič nevedeli, že či to nebude len hype, či to skore nebude v konečnom dôsledku umelé, alebo, alebo ako to nazvať, že keď príde, prídu kvalitnejší súperi, či dokáže rovnako zbierať, pridávať ďalšie víťazstva. Videli sme čo doteraz predviedol a stále predvádza v oktagone. 11 0 107, ukončenie pred limitom za každým teda na KO alebo TKO, žiadna submisia. Stal sa dvojnásobným šampiónom oktagonu, aj keď Jasné, je tam ešte tá výrazná poznámka počiarov, že zatiaľ má len dočasný titul aby plnohodnotne napodobnil Ivana Buchingera a stal sa dvojnásobným oficiálnym šampiónom, tak ešte musí všešeské zjednotiť pás. Ten oficiálny patrí naďalej Sanikidzemu. Každopádne už teraz teda platí, že Keita spolu s Buchingerom a Carlosom Vémolom sú jediní bojovníci, ktorí získali v oktagone opasok v dvoch váhových kategóriách. Čo je zaujímavé, štatisticky opäť, tak Jakub Tichota mal v prvom aj druhom kole viac úderov ako celkových, tak aj signifikantných oproti Kejtovi. Samozrejme, treba tento údaj brať v celom kontexte a rozhodne to neznamená, že Tichota vyhral tieto kolá, práve že naopak aj na oficiálnych bodových lískoch dokonca prehral u dvoch rozhodcov prvé kolo dominantným pomerom 10-8 a Práve preto je tento štatistický údaj, ak je pravdivý, tak je veľmi ojedinelý mať viac úderov ako súper, keď prehráte kolo 10-8. Ale neviem, či je to teda naratané dobre, ale ja som tie údery nepočítal, takže hádať sa úplne, úplne nejdem. Ale ak hej, tak je to, je to veľmi, veľmi ojedinelé a to, čo teda sa ukázalo potom pri Jakubovi Tichotovi, čo treba zdôrazniť a za čo mu treba dať, neviem, či Kredit, to je možno slabé slovo, ale obrovský klobúk dole, že bojoval od prvého kola so zlomenou kľúčnou kosťou, čo je úplne iné, svetlo to vrhá na celý ten jeho výkon. A... No hala by asi opäť nebučala, keby, keby toto vedela. To sú teda zaujímavosti, štatistiky a fakty po Oktagone 42 v Bratislave. Celú epizódu nového podcastu Týždeň v klietke plus si potom môžete pozrieť alebo vypočuť aj v audioverzii na platforme Hero Hero.